Takže vítam vás, vítam takisto Ďura Červenáka na tejto panelovej diskusii. Myslím, že netreba nejak zvlášť predstavovať asi najznámejšieho autora, aj najúspešnejšieho autora Slovenska, ktorý tak trochu... Ďakujem. Ďakujem. Ktorý tak trochu nielen prebudil to fantasy vnímanie na Slovensku, ale aj to slovanské vnímanie cez svoje knihy. Ten pocit je taký. Ak chceš niečo k tomu povedať, môžeš pokojne, ak sa mýlim. Mne to je vždy ako čudné, keď niekto o mne hovorí ako o nejakom priekopníkovi alebo niečo také, to je divné. Ja sa tak ako necítim, ani si to nemyslím, že to tak je, ale... Ale z nejakého hľadiska roku 2016, pričom ja som nejaké prvé poviedky vydal ešte v 90. rokoch, to už môže, tak ako už som veterán, no, v podstate akože toho, tej scény v sci-fi fantasy u nás, hlavne teda fantasy. Ako predo mňou boli nejakí aj dnes už absolútne možno aj zabudnutí niektorí autori, ktorí to skúšali s nejakými slovanskými motívmi. Bola, neviem, či ešte existujú v Košiciach sci-fi klub Fahrenheit a teraz a tam boli, dnes už sú to tiež, dnes už sú to o mnoho väčší veteráni než ja, Martin Schuster, a tam bol Egon Nicky sa volal a on napísal jednu poviedku, ktorá bola výborná poviedka slovanská, bola to, myslím si, že prvá taká echt slovanská fantasy u nás, bola to taká ako Rubanica, Konanovka, ale bola ako v takom slovanskom prostredí, čo ma vtedy nadchlo, mi to prišlo, že to je zaujímavé. A to bol ešte možno koniec 80. rokov, keď on napísal tú poviedku, alebo začiatok 90. Takže to naozaj bolo v praveku tej nejakej modernej, fantastickej scény sci-fi fantasy. Takže boli takí autori, ktorí ma inšpirovali. A Leonard Medek, pomerne známy český autor, science fiction, aj fantasy hlavne. Tá on napísal knihu Polnočný jazdec, ktorá vyšla ešte niekedy pred tým, než ja som niekedy stvoril Černokňažníka. A to bola tiež slovanská fantasy, ktorá sa odohrala v takom pseudo-ukrajinsko-ruskom prostredí stredovekom a to tiež bola veľká inšpirácia, bolo zaujímavé. Ale samozrejme všetkých nás naštartoval. A myslím, že úplne to bude platiť pre celú východnú Európu alebo strednú a východnú Európu. Myslím, že Sapkovský, ktorý prišiel už v 80. rokoch v tých zaklinačských poviedkach s takými aj slovanskými motívmi, aj keď on to mal taký ako keby tolkienovský svet, do ktorého sa nejakým spôsobom zablúdili, nechtiac také tie slovanské veci a tá slovanská povaha a ten tolkienovský nejaký ten taký ala tolkienovský svet to tak ako dobre zrútilo, keď tam ako vošli tie slovanské prvky, čo bolo zábavné, stále to je zábavné. No a tak to boli také počiatky ala nejakej slovanskej fantasy alebo fantasy s takými ako slovanskými prvkami. Mne sa páči, že keď už teda spomínaš toho Sapkovského, že si niekde napísal na internete, už teraz nepamätám, kde presne to bolo, že vlastne striedaš série kvôli tomu, aby si neznenávidel svoje postavy tak, ako Sapkovský znenávidel Zaklinača. Áno. Takže či sa ti to už nejak stalo, že už si bol naozaj blízko toho, aby si zabil nejakú postavu, lebo už ti liezla na nervy? No, Kapitán Bátory má na mále z mojej také ako série Dobrodružstva Kapitána Bátoryho, čo je taká séria viac historických románov, ale aj s fantasy prvkami z čias proti tureckých vojen. A tam už je to také, že už si hovorím, že by som ich všetkých pozor... Nie, že by som ich neznášal, ale už tá séria dospela do takého bodu, že si hovorím, že ešte túto veľkú bitku, ktorá bude ďalšia moja kniha, ktorú začnem písať teraz, možno už v priebehu leta alebo na jeseň, tak Hradba západu, a tam si hovorím, že no, že uvidím, že kto prežije z tých hlavných hrdinov nejakých takých. No, takže... Čo ja viem, ja si to tak naozaj si striedam. Napísal som nejakú trilógiu Černokňažník, potom som napísal Bohatiera, čo je z takého ukrajinsko-rusko-staro-variažského vikingského prostredia. Vyskúšal som si dokonca nejaký western fantasy a tie protiturecké vojny som si, to je dosť iné prostredie, keď sa to odohráva. Sa fantasy odohráva v časoch kresťanstva, tak je to zaujímavé, ako tam človek s tým musí
nejakým spôsobom narábať, lebo ako fantasy z pohanských čias, no tak všetci tam čarujú a démoni a božstva a neviem čo sa zjavujú, ale keď chcete napísať fantasy, ktorá sa odohrá v roku 1600, tak tam je to už zaujímavé, že ako tí ľudia to inak vnímajú a tak, to je jedno. Takže si to tak striedám a teraz som začal písať detektívky historické a tam som zmenil žáner ako pomerne, pomerne výrazne, že už to nie sú tie také hrdinsko-historicko-fantasy rúbačky, ale že je to trochu iné, skôr dialogový taký žáner, ale striedám si to. A potom je príjemné, tak ako Sapkovský sa vrátil, teraz napísal po rokoch Zaklínača a na tej knihe, ktorá rôzne názory sú na tú burkovú sezónu, niektorým sa to páčilo, niektorým nie. Mňa to bavilo kvôli tomu, že ja som z toho cítil, že aj keď to nie je nejak príbehovo, nejak možno úžasná kniha, ale cíti z toho, že ho to bavilo, že po rokoch, že mu to, že to nenapísal len, aby trošku ako rodinný rozpočet vylepšil. Myslím si, že to nepotrebuje vzhľadom na tie hry a na to všetko a okolo toho a dokonca nová filmová adaptácia sa chystá, takže že ho to bavilo. Takže ja tiež, ten obrázok je z Prízrakov na Devíne, čo je po niekoľkých rokoch som napísal knihu zo série Rogan, Čierny Rogan, takže to ma ohromne, ma to bavilo. Takže je to také, treba si to tak striedať. Tak môžeme to prestriedať trocha aj my a poďme teraz k legendám Zlatého mesta. Ja len približím vlastne, že v roku 2014 si pre DAFNE, Inštitút aplikovanej ekológie, vytvoril knihu Legendy Zlatého mesta a tam je vlastne cieľovou skupinou, teda sú nejakí žiaci hlavne základných škôl, ktorá tá kniha vlastne predstavuje takú modernú učebnicu, nejaký spôsob vzdelávania sa cez text, ktorý je nabádaný k tomu, aby bol čítaný s porozumením. A dokonca Juraj Maliček sa o ňom veľmi pekne vyjadril. Mm-hmm. No a mňa by... Alebo za teda to myslím, zaplatili. Že... No tak... nás by teda zaujímalo, či... Čo bolo na tej práci pri tejto knihe takou malou výzvou, keďže je to troška iné, iný červenák? No, je to ako... ja to občas tak nazývam, keď sa mám... Nejakí moji čitatelia, ktorí čítajú Černokňažníka, Kapitána Bátoryho a tak ďalej, tak sa ma pýtajú, ja tie legendy Zlatého mesta mám, to, mám si to zohnať a že treba to nejak mať. To je kniha, ktorá pokračuje v tom, čo ja som vždy písal. Plus je to taký ako, ja to nazývam, že úvod do Červenáka, alebo teda do mojej tvorby pre nejakých možno trochu mladších čitateľov, ale viem, že si to prečítali aj bežní takíto ako fanúšikovia, ktorí čítajú už tie akože dospelejšie veci. A všetci vravili, že to je fajn, že to práve že veľmi dobre číta kvôli tomu, že je to napísané zľahka takým spôsobom, aby sa to dobre čítalo aj nejakým deťom na druhom stupni základnej školy, hej. Takže som aj trošku jednoduchšie vety a tak ďalej. Hovorí, že to je výborné, že to sa akože, že tej knihe, že dobre sa to číta, no. My tak ako tvrdili a čo ja viem, aká to bola výzva. Je to tak, to je kniha, ktorá sa odohráva v rôznych obdobiach v Banskej Štiavnici mojej rodnej, od nejakej bronzovej doby cez Slovanov, cez protiturecké vojny až po nejaké obdobie tých takých tých vynálezov banských u nás, keď sa stavali tajchy, tie jazerá naše a tak ďalej. Čiže je to také, ja mám aj tak rôzne knihy, ktoré sa v tých obdobiach odohrávajú, čiže v tých poviedkách sa tak trošku odrážajú tie rôzne moje cykly, série. Každej som niečo tak ako trošku použil a napísal som ten príbeh tak, aby to bavilo tie deti a aby tam bolo obsiahnuté to, čo som dostal zadanie. Ono to znie tak suchopárne, že je to pre nejakých šiestakov a je tam poviedka z doby bronzovej, ktorá je sústredená na históriu. Potom je tam poviedka napríklad o alchymistoch v 17. storočí, ktorá je samozrejme chémia a tak podobné ďalšie veci. Je tam poviedka o slovanských nejakých lesných čarodejniciach, čarodejníkoch, to je samozrejme biológia. Ale oni mi dali taký zoznam, že veci, ktoré by som tam mohol spomenúť, ale že sa tým vôbec nemusím nejakým spôsobom obmedzovať, na silu to tam pcháť, aby to nepôsobilo fakt dojmom, že to má byť náučné alebo poučné. Takže ja som si napísal úplne normálnu poviedku a ma to bavilo tam vkladať také veci, že
aha, že tu to bude, že to ich bude že to bude zábavné tam dať niečo, čo súvisí naozaj s nejakým predmetom vyučovacím a pritom je to organická súčasť toho príbehu. Takže to taká kniha, ona je celkom pekne ilustrovaná, je v takej ála koženej väzbe, je to možno najkrajšia moja knižka, tak ako tým, ako je urobená, takže sa s tým pohrali celkom, tak to, je to zaujímavé. Teraz taká úplne možno osobná otázka, že prečo vlastne to historické obdobie v knihách dominuje? Či je to preto, že by si chcel žiť v tomto období, alebo... Nie. Nechcel. V žiadnom prípade. Len treba ukázať hrôzy, aké to môžeme. Ja by som ako chcel sa pozrieť, čo ja viem, do nejakého čias, ja neviem, tie protiturecké vojny, alebo nejaká veľkomoravská ríša. Ale samozrejme, potreboval by som na to nejaký perfektný skafander, nepriestrelný a nezničiteľný a hlavne, že baktériovzdorný a všetko také, lebo ja si myslím, že keby sa dnešný človek ako takto teraz lusknutím prstov preniesol do roku 1600, tak by mal životnosť ako veľmi, ako asi na dni by sa to možno iba rátalo, ak nie na hodiny občas. A nie ani preto, že to bola, že my si to predstavíme, že to bola nejaká barbarská doba, kde sa všetci rúbali po hlavách. Aj to samozrejme patrilo kde inám, ale aj kvôli tomu, že ako, to je ako výsadok na cudzej planéte. To ako keď v Prometeovi, v tom filme, ktorý nadväzuje na Votrelcov, pristanú nejakej planéte, nájdu tam zvyšky nejakých mimozemských tvorov a teraz dajú si dole prilby a začnú to ovoniavať, chytať a dobre, že neoblizovať. A tak okamžite by umreli na nejaké šialené bakteriálne. Takže ja mám taký ako pocit, že dostať sa do nejakého roku 1600, že by som ako morové nákazy prichádzali s dvojročnými, trojročnými frekvenciami a tak ďalej. Čiže chcel by som sa tam ísť pozrieť, ale že by som bol neviditeľný a nedotknutelný tým prostredím, že som sa poprechádzal a chcel by som vidieť, či to bolo iné, než si to predstavujeme, či naozaj, že ja neviem, v roku 1500 prídem do Bratislavy, tak či je to naozaj jedna veľká stoka, že tam skutočne ležia nejaké zdochliny po uliciach a hromady výkalov všelijakých a tak ďalej. Čiže či to bolo naozaj také akože desivé z dnešného pohľadu, alebo či to bolo práve že v pohode, že nám to tak ako pripadá, že ten stredovek, že bol taký desivý a že možno nie. Alebo novovek, to je jedno. Nevenuješ sa len jednému žánru. Píšeš detektívky historického, takisto na historickom pozadí. Potom nejaké fantasy, komiks ti nie je úplne vzdialený. Teraz aj tie legendy, ktoré sú pre deti. Vieš si predstaviť napríklad, že by si pokračoval v tej tvorbe pre deti? Že by si niečo napísal mimo objednávky možno? Ja v skutočnosti, tam ako nešlo o to, že to bola nejaká objednávka. Akože dobre, prišli za mnou ľudia, že napíš nám takúto knižku a mne sa to zdalo akože dobrý nápad. A no vyššie, boli za to nejaké milé peniaze, to je jedno. Ale ja tak ako rozmýšľam o takých, aj o nejakých možno detskej knihe, alebo takej skôr pre mládež, dajme tomu. Momentálne sa tak trošku vzdialene podielam na jednom českom filme, ktorý vzniká. Bude to taká... Budeme sa všade tváriť, že je to rozprávka, ale v skutočnosti to bude taká ako echt fantasy, aj keď taká trošku ako... Bude tam aj detská hrdinka hlavná. Takže sa na tom ako podielam, trošku konzultujem scenár, dávam do toho nejaké svoje nápady, prípadne píšem sám nejaké scény a tak ďalej. Takže... A to je tiež taká vec, že film pre deti alebo pre mládež. A to má celkom, ma to baví a nemám s tým ten problém, že ľudia si predstavia, že ja píšem. Tie moje knihy sú samozrejme často veľmi krvavé, drsné, také ako mládeži neprístupné, takže teraz, že nejako trpím, keď musím to písať tak, aby tam nelietali ako odseknuté hlavy. To nie je, človek sa tak ako preladí a nie, že by v tých legendách Zlatého mesta neboli aj pekných pár ako mŕtvych, samozrejme, to je to aj akčné dobrodružné, hej, takže nie je to len rozprávočka, je to taká fantasy pre deti. No a čiže ja ako rozmýšľam aj o niečom takom možno jedného dňa, ma núdza pritlačí, tak aj nejakú detskú knihu by som možno napísal. Navyše, ako hovorí Petra Neomilnerová, česká autorka, ktorá tiež píše fantasy romány, ktoré sú vysoko neprístupné pre mládež,
tak ona napísala teraz sériu detských kníh a ona si na tom najviac pochvalovala, že tie detské knihy, že tam je malý rozsah textu. Ako aj, že toho napíšeš nejakých, normálna kniha má nejakých 300 strán a tohto napíšeš nejakých 50 až 80, to sa doilustruje a výborné a ešte za to, predáva sa to 5-krát lepšie než tie dospelácké fantasy a tak, že je to tak, a to hovorím samozrejme zo srandy, to teraz mňa ako naozaj nezaujíma to, že napíšem knihu s tretinovým rozsahom, za ktorú dostanem rovnaký honorár ako za tú veľkú. To nie je teraz ako niečo ako rozhodujúci faktor, hovorím to tak ako skôr také ako zo srandy, že ona, že to tak hovoríme s autormi, že nejakými inými porovnávame rôzne žánre, ako sa to píše. Sme tu hovorili, že píšem ako rôzne žánre, no ale všetkých spája tá história. To sme tak trošku zabudli na tú tému, že história. Ja som, ako keď som chcel napísať detektívku, tak som nakoniec napísal historickú detektívku. A chvíľu som rozmýšľal, že napíšem aj takú zo súčasnosti. A zistil som, že neviem nič o súčasnom svete. Ako. Že neviem písať také ako veci, že nasadol do auta a teraz, a to by som vedel, lebo som medzi tým začal šoférovať, ale také normálne neovládam takú súčasnú terminológiu, mám pocit, nejakých bežných vecí, nejakú techniku. Ja mám ako starý 7-ročný mobil ešte tlačítkový. Takže som taký trošku človek, a nie, že by som žil niekde v zrube v lese, alebo bol teraz nejaký odborník a vedel každý strom v lese, a, lebo zase sú takí ako druhý extrém ľudia, čo sú takí tí lesno-vodní, slniečkoví, a čo je ako fajn, a zase sa nerozumie v dnešnému svete. Ja som niekde medzi tým, ja ako neviem ani jedno, ani druhé, neviem ani... Takže je to také zvláštne, ale zistil som, že neviem napísať detektívku zo súčasnosti, lebo viem prd o práci súčasnej polície. Aj som to ako aj písal niekde na Facebooku, taký ako status sa pýtali. A ozval sa mi človek, ktorý je kapitán nejakej Čech to bol, a teraz neviem, či z Prahy alebo odkiaľ, ale normálne pracuje na kriminálke, dokonca na oddelení vráž, tam hovorí, čokoľvek, že potrebuje, ja čítam tvoje knihy, sa mi páči, a čokoľvek by si potreboval, tak ti ako pošlem, poradím a tak, ale samozrejme potajomky, že niektoré sú materiály také interné, ktoré sa nesmú dávať von, ale že a teraz, toto bude vystrihnutá scéna asi. Takže mám také, že keby som chcel, tak niekto by mi ako poradil, že by vedel konzultovať a tak ďalej, ale neviem, nemám tú snahu. Zatiaľ ma baví tá história, je taká príjemne iná, než to, čím žijeme dnes. A zároveň v mnohých veciach sa tam dá samozrejme aj nejaké také paralely so súčasnosťou dávať počas protitureckých vojen. Môžem dávať niektoré také postrehy, ktoré rezonujú ľuďom aj v dnešných situáciách so všelijakými tými migračnými krízami a tak ďalej. Takže. Čo také sci-fi alebo horor možno? No, to sú časté otázky. Horor mám rád, aj si rád prečítam horor, aj veľmi rád a často pozerávam rôzne hororové filmy, hlavne filmy. A ja si rád ako vkladám hororové scény do tých ako svojich žánrov. Ako často si myslím, že sú tam scény, ktoré sú ako keby strašidelné alebo majú prvky hororové s nejakými nadprirodzenými bytostiami a so strašením a tak. A potom sa majú ľudia pýtajú, že to bola dobrá strašidelná scéna, bola v tej ako uprostred dobrodružnej fantasy a že nechce si napísať čisto horor a čo ja viem, ani nie. Akože... No a na to sú také, ja už mám na to také ako odôvodnenia, že jednak sa to nepredáva. To teraz nie akože sprostie, ale horor je taký žáner. Samozrejme napríklad Jožo Karika, autor slovenský známy, by okamžite protestoval, pretože on napísal dva horory teraz, Tma a Strach, a boli to veľmi úspešné knihy. Aj boli dobré, ako zaslúžene boli úspešné, takže dá sa aj na Slovensku zrejme aj ten horor nejakým spôsobom vydať a dosiahnuť s ním taký až mainstreamový komerčný úspech. Potom je tu Mark E. Majo, to je hororová postavička. Postavička, to sa bude hnevať, že postavička. Taký hororový zjav
na súčasnej fantastickej scéne. On napísal Krajinu kanibalov, nedávno som si prečítal od neho taký román. On tak ako natvrdo napísal taký akože kanibalský horor v štýle 70. rokov, filmov talianských kanibalských zo 70. rokov a napísal to do takej, nie do slovenskej reality, ale hlavní hrdinovia sú Slováci. Tiež to fungovalo normálne, že dá sa také niečo, ale neviem, horor ma neláka. Science fiction nie, to je podobné ako s tou súčasnosťou. Na to človek musí vedieť tie také tiež blepty typu, akože varpy všetky a takéto veci, ktoré absolútne neuvládam. Science fiction film si veľmi rád pozriem, akýkoľvek knihu si prečítam, ale ako Tóno Štifel je autor slovenský, ktorý aj vydal teraz nejaké knižky, ktorý píše takú technologickú science fiction a on sa do toho naozaj rozumie, on je fyzik, matematik a vie tie také vesmírne veci a technické, technologické a to je, to, človek to na to potrebuje. Mohol by som napísať science fiction typu Star Wars, kde vlastne, to je iba fantasy, ktorá sa odohráva niekde vo vesmíre, takže, ale nejak ma to neláka. Mňa ako baví tá história. Už ani by ma nebavila písať fantasy, ktorá sa odohráva v čisto fiktívnom svete, nejakom vymyslenom. Už ma to nebaví si to vyslovene iba tak cucať z prsta, baví ma zasadzovať ten príbeh do nejakého konkrétneho prostredia a naväzovať ho na skutočné udalosti, ktoré sa stali a robiť do toho nejaké svoje variácie. Čiže skutočne história je pre mňa zaujímavá. Dobre, môžeme zmeniť aj médium a poďme ku komiksu, môjmu obľúbenému. Viem, že celkom rád máš Alana Moora, že si vlastne prečítal zo pár jeho komiksov. Ako je to teraz v súčasnosti? Či čítaš nejaké komiksy? Máš nejaké obľúbené? Priznám sa, že veľmi nie. Že momentálne nič také akože komiksy. Stále si kupujem, mám ako plné poličky toho doma a prečítam si občas niečo v časopise Krev a tak ďalej. Alan Moore, tak to je samozrejme absolútna, u mňa je to absolútna jednotka, čo sa týka scenáristiky komiksovej. Čo k tomu dodať? No, komiksy, to je tak, ja som kedysi bol obrovský komiksový kreslič doma, akože som celé dni a noci kreslil komiksy a to sa nejak neposunulo nikde k niečomu takému, že by niečo niekde vyšlo a že by sa to tak nejakým spôsobom rozvinulo. Navyše potom som sa zoznámil s ľuďmi ako Ďuro Maxon alebo Mišo Ivan, ktorí sú niekde úplne inde a tam už mi to prišlo, že to nikdy nie, zdarmo sa budem po nich pachtiť, pôjdem si svojou cestou. A boli tak rozrobené nejaké komiksové scenáre, že som napísal scenáre pre pár komiksov, niečo aj vyšlo v časopise Fantázia. Dnes sú také snahy, že občas sa mi ozve nejaký výtvarník, že by niečo chcel urobiť. Práve teraz mi napísal nejaký, ani priznám sa, že si nepamätám meno, končí nejaké výtvarné umenia niekde v Banskej Bystrici a že by chcel kresliť komiks a že či by mohol kresliť podľa mojej knihy. Hovorím mu, že to je také trošku zložitejšie, čo by na to povedal vydavateľ, autorské práva a tak. No ale potom mi poslal nejaké svoje práce, na čo som mu ja povedal, že k tomu ti aj napíšem scenár, ako, že veľmi dobré, takže možno, že sa tam niečo vyvinie. Čiže je to stále také možno? Stále je to také možno, hej, no. Lebo aj ten Mišo Ivan možno, keby tá spolupráca? Mišo Ivan, ako on by chcel strašne. My sme aj začali robiť komiks spolu, ja som napísal pár strán, akože scenár a on k tomu nakreslil nejakú stránku dve. Vyzeralo to super, keď sme to posielali ľuďom, ktorí sa komiksu venujú, takým tým aj z Čiech, Pavlovský, Kopšiva, ktorí boli zakladateľa časopisu Krev, keď to videli, že to je super, že musí v tom pokračovať ten komiks. Samozrejme, komiks podaní Miša Ivana, tak to je ako sen, ale ona to nemá čas. Navyše ho to nebaví, je to také, ten komiks je babračka. To musí byť fakt zažratý, ten výtvarník fakt vyslovene do toho média, do toho komiksu. Ako. Jak začne robiť nejaké obálky kníh a veľké výtvarné návrhy pre rôzne počítačové hry a takéto veci, tak sa mu nechce k tomu komiksu vracať, lebo to je babračka za málo peňazí. No, to je darmo. Tak toto funguje dnes. A čo scenáre napríklad k filmom, k seriálom? Buď
tvoje knihy prerobené na scenáre, alebo nejaká scenaristická práca úplne na iných veciach, no, či sa tomu venuješ teraz? O filmoch ako... To je vo vývoji. To už je z takého štádia, možno do štádia, že už sa schyluje k podpísaniu zmluvy na autorské, na práva, na sfilmovanie. Čoho? Tých historických detektívok, Štajna Barbarič. Takže tam už s Michalom Kolárom, ktorý je režisér a producent filmu Červený kapitán podľa Dominika Dána, pomerne úspešný, výrazne úspešný slovenský kriminálny film. A mne osobne sa aj dosť páčil, takže s ním som známy až takmer kamarát a spolu komunikujeme už dosť dlho. On čítal z tých kníh niečo a má záujem práve o jednu konkrétnu z nich, tú Pražskú krv prvorodených. To je taký diel, ktorý by bol, presahoval by hranice Slovenska a slovenskej kinematografie zľahka, takže sme sa o tom sa rozprávame a možno z toho niečo bude. Bol by som veľmi rád. Aj som slúbil, že by som sa podielal na scenári a tak ďalej. Samozrejme, písať scenár filmu si vyžaduje niečo úplne iné, než písať knihu. Takže on s tomu pristupuje s takou ľahká nedôverou, že ja sa mu hrniem do toho, že by som písal aj scenár. On tak akože naznačuje, že na to má svoje lidi. Ale tak to je vec dohody a potom nejakej zmluvy a tak ďalej. Že niečo také sa vyvíja. Plus spolupracujem na nejakom tam zatiaľ tajnom českom fantasy rozprávkovom filme. Dosť veľa všelijakých nápadov som tam poskytol pre ten film. A ak sa to vyvinie dobre, momentálne sa robia také kamerové skúšky na triky, na nejaké veci, na nejaké bytosti fantastické, ktoré v tom filme budú zohrávať dôležitú úlohu, tak sa robia také, že sa vlastne robia masky a stávajú sa tie bytosti. Budú také animatronické a práve toto leto sa budú natáčať nejaké také skúšobné scény, zábery. A sú tam aj zaujímaví herci do toho zaangažovaní a tak ďalej. A pokiaľ sa to podarí, tak sa bude robiť naozaj celý film a tam sa budem ako zrejme podieľať na scenári, alebo rád by som to robil a je záujem aj zo strany tých ľudí. Takže to už je také konkrétnejšie. No a uvidíme ten Štajna Barbary, že či z toho niečo vznikne. Priznám sa a poviem takú vec, že viac by sa mi páčil televízny seriál ako film. Z viacerých dôvodov. Ako nejaká minimálna, takzvaná miniséria. Stačí nejaké trojdielny, taký pekný, niekde načeté. To by sa mi páčilo. Páčilo by sa mi to viac ako film, lebo s tým filmom to je strašne na dlhé lakte. To sa vyvíja tak, že napríklad toho Červeného kapitána od podpísania nejakej zmluvy na práva až po premiéru filmu uplynulo asi 7 rokov. To je, ten film sa vyvíja neuveriteľným spôsobom. To financovanie celé, to je strašne zložité. V tej televízii to ide trošku rýchlejšie. A navyše mám pocit, že na ten film do kina musíš prísť, si ho zaplatiť. A v tej televízii to má ako väčší, rozhodne viac divákov. Ako keby toľko divákov, koľko si pozrie nejakú detektívnu minisériu na ČT, prišlo do kina, tak ten film je absolútny megahit. Hej, aj na naše pomery. Takže, a plus aj z ďalších takých rôznych dôvodov, že v tom filme oproti knihe to býva nejakým spôsobom často veľmi zmenené, osekané. Ten film má veľmi špecifické zákonitosti, aby to tam fungovalo. Takže sa často úplne sa zmení ten príbeh. A v tej televízii je trošku také voľnejšie, tvorivo. Tá tvorba je tam toho scenára, je to také slobodnejšie a viacej môžu byť aj verní tomu tej predlohe a tak ďalej. Môže vlastne spisovateľ vnímať sfilmovanie svojho diela ako nejaký vrchol alebo niečo významné v jeho tvorbe? Čo ja viem, že či to je alebo naozaj takto. Ako to ty takto berieš? Ja mám strašne rád filmy a aj seriály, keď sú akože dobré. Samozrejme, dnes je tá seriálová tvorba televízna sa po scenaristickej najmä zo scenaristického hľadiska a už aj z toho produkčného, ako to vyzerá ten film, sa nie len vyrovná filmom, ale ich ako v mnohom ich predčí, samozrejme. Takže taká bola otázka. Ja, že či je to taký ako vrchol alebo niečo.
Ako mám rád, všetko také, ale že by som to považoval, že teraz, že to bude teraz ako završenie tej nejakej cesty. Určite je to niečo, kam chcem smerovať, že veľmi by som chcel, aby sa niečo také podarilo. Či už film, alebo nejaký, povedzme, aj nejaká televízna miniséria, alebo seriál, to je jedno. Viem si to predstaviť, ale že by to bol nejaký grál, že teraz ako a potom už môžem ísť do dôchodku alebo niečo, podobne to nie. Má to aj také samozrejme ekonomické hľadiska, že keď to niekde bude, tak to veľmi pomôže predaju kníh. A takisto ako pre toho človeka, ktorý chce ten film natočiť, je veľmi významné to, že to je kniha, ktorá má svoj okruh čitateľov a je známa a tak ďalej. Takže točiť podľa predlohy, či už knižnej, alebo komiksovej, alebo akejkoľvek, je vždy výhodnejšie z nejakého hľadiska, než natáčať film podľa pôvodného námetu, pretože to už má svoju skupinu nejakých čitateľov alebo nejakých priaznivcov. Takže chcel by som to, teším sa na to, pokiaľ sa to podarí, ale pre mňa je dôležité si proste sedieť a písať knihy a ďalšie príbehy, ktoré mám vymyslené. Tak máš toho dosť a teraz taký mýtus, ktorý je, že vlastne spisovateľ má toho načítaného veľmi veľa, stále číta a tak ďalej. To asi nebude taká pravda. Čítaš vôbec nejaké ešte knihy mimo všetkých tých historických, archeologických a o zbraniach a tak ďalej, ktoré potrebuješ k tvorbe samozrejme? Hej, mal som také obdobie, že som skoro nečítal beletriu. Neviem prečo. Nejak sa to tak ako vyvinulo. Alebo takže možno 5 rokov som, za 5 rokov som prečítal možno 5 kníh nejakej beletrie. A mal som na to rôzne vysvetlenia, všelijako som to ako obkecával, že keď sa celý deň sedím za počítačom a som ponorený v nejakom texte, že sa tomu venujem naozaj, že písaním sa živím, takže naozaj to mám ako prácu, že k tomu ráno sadnem a čumím do nejakého textu, prepisujem a tak ďalej, upravujem a potom, že ešte večer na relaxi otvoriť knihu, že to už fakt nie. Teraz to robím, že si ako vypnem večer počítač a na relaxi otvorím knihu, hej. Tak to je, znie to ako, že možno až trošku čudne, ale teraz som zase knihom bol ako za mladá, no. Neviem, či prečítal som si toho nového Sapkovského, že Zaklínač, tak to si prečítam. Už čítam, nečítam nič, ale Zaklínača si prečítam, tak som si ho prečítal. Asi za 2 dní a potom som si povedal, dobre, tak ešte niečo a už teraz ako prečítam nejaký možno, neviem, no 50 kníh za rok, ako za týždeň si knižku prečítam. A čo sa ti vlastne páči zo súčasných autorov? No takto, ja ako nečítam, už vôbec nečítam fantasy. Ako skúšal som aj teraz ako v tomto novom období, že znovu som začal ako veľa čítať. A nie, že by ma to nebavilo, len ma to nebaví. Ako neviem, ako to vysvetliť, že to má aký, takým svojím spôsobom, ma to nejakým spôsobom, nepoviem, že neinšpiruje, alebo tak ako, ale to ma tak ako, nič to vo mne, mi to neprebúdza. Čítam skoro čisto detektívky nejaké, alebo také thrillery, alebo horory a la Krajina kanibalov, alebo Po sezóne a tak ďalej. Ale čítam vyslovene detektívky a detektívky zo súčasnosti. Dokonca ma nebavia tie historické detektívky. Sudca Tí, to je ako známy od Roberta van Gulika, to je známy grál ako historických detektívok. Toho si stále rád prečítam. Dokonca znovu opakovanie a tak ďalej, ale ani tie historické romány ma moc, akože nebavia ma historické romány. Nebavia ma také žánre, ktoré píšem, akože ja priamo. Neviem prečo. Nebaví ma to čítať. Možno to je tým, že to píšem, ten žáner, tak potrebujem skôr nasávať nejaké iné typy príbehov, ktoré do toho žánru sa snažím nejako vkladať a týmto ako nejakým spôsobom obohacovať alebo robiť to nejaké niečím iné. Čo tak teraz nejako, keby som sa snažil písať, neviem, aké originálne príbehy, ja sa snažím písať také poctivé žánrovky, ale čítam proste niečo úplne iné, než píšem. Takže ani George Martin, ani Steven Erickson, nie. Nich veci nie. Vôbec? To som, ako George'a Martina som prečítal asi 150 strán a som sa k tomu nevrátil. Vieš si predstaviť? Mi to prišlo, že je to strašne dobre napísané a nebavilo ma to. Ako, že načo?
A teraz ešte, keď viem, že ako sa to celé ako vyvinulo, ani teraz, teraz už duplom nemám chuť to čítať, ako hej. Jednak kvôli tomu, že on je ako lenivá, akože on je proste lenivec, podľa mňa. To ako aj podľa mňa. To už ako neexistuje, nenapísať knihu za takú ako dlhú dobu. To si neviem predstaviť, ako... Dobre, Tolkien písal Pána prstenov 12 rokov, ale popri tom robil, bol profesor na univerzite a neviem čo všetko možné. Písal aké, všelijaké práce, eseje a tak ďalej. Ale George Martin je, to je ako, ja byť ako fakt čitateľ jeho, tak to už som ako fakt naštvaný na neho, ako, čo si, ako, to, žiadne výhovorky nie sú ako prípustné, čo sa tohto týka, že... No, takže Steve Erickson, to som čítal jednu poviedku a to ma akože, to sa mi ako nepáčilo. Že ma to, nerozumel som tomu ako keby. Možno to bolo, že vytrhnutá z kontextu, že tá poviedka bola z toho sveta, že bola skôr pre čitateľov, ktorí ten malas čítajú alebo niečo také, ale stretol som sa s ním osobne na jednom kone, tri kone. Aj v krčme sme chvíľu sedeli so Steveom Ericksonom, ako aj sme sa... Chvíľočku som sa snažil s ním tak ako komunikovať. Bol to taký vážny, ale sympatický človek. Rozprával o tom, ako zmenil, ako nechtiac zmenil pohlavie postavy medzi knihami. Si nepamätal, že tak, keď človek píše 1000-stranové ságy, že 10 dielov po 1000 strán, tak tam sa vyskytne, že zabudne, aké, že to bolo dievča. Alebo naopak, už neviem. To má, neviem, mňa tie ságy, ja mám doma niekoľko tých známych fantasy ság, Ted Williams, Trón z dračích kostí, toho som prečítal viac dielov, ale nedočítal som to do konca. Robert Jordan, Kolo času, asi 150 strán. Jak už to bolo, že sa zbierali zase družina s čarodejníkom proti a že idú niekde, že je vyvolený a že musia niečo nájsť, tak už som si hovoril, ne, ako vôbec. George Martin, to sa mi páčilo, ako je to napísané, aj to bolo iné. No ale dnes už by som si strieľal guľku do hlavy po tomto všetkom. Ako... Pozerám seriál, ten ma baví a hrozne sa mi páči teraz, keď už to nie je podľa tých kníh. Ako už sa s tým prestali babrať, ako chytili, že začali si to písať pekne po svojom. Je to také trochu primitívnejšie než predtým, je jednoduchšie, ale teraz to má tempo a je to také dobre. No. A vieš si predstaviť, aby nejaká tvoja séria mala 10 častí? Či máš nejaké limity, že ja neviem, 5 a dosť, alebo tak? Ono celkovo s tými, takými, celkovo s tými knihami na pokračovanie je to čudné. Mne to je aj tá Hra o tróny, to je na pokračovanie, hej. Ja mám tie série, napríklad Černokňažník, to je 7 kníh, ale každá z nich má svoj samostatný príbeh, hej. Je tam niečo, čo sa tam odohráva niekde v pozadí zľahka, alebo Bohatier, alebo Dobrodružstva kapitána Batorio, tak to sú cykly, kde ľudia čakajú na pokračovanie, ale nie preto, aby sa dozvedeli, že teraz ako ten dej bude pokračovať, ale že čo sa stane ďalej s tými postavami. Lebo ten príbeh, ktorý tá kniha konkrétna mala, ten sa uzavrel. Okrem teda tej poslednej, ale tak to už je... Aj mne sa stane, že mám na konci, že to skončí uprostred deja. To nemám rád. A tie fantasy ságy... Tam naozaj to takto funguje, že to je na pokračovanie. Napríklad tá Malaská kniha Padlých od Steva Ericksona. To proste niekam ide a nemá to nikde konca. Ja mám rád nejaké cykly. Mne vyhovujú také tie detektívkové. Že áno, Michael Connelly, séria o detektívovi Boschovi má 30 kníh alebo koľko. Ale každá z nich je absolútne samostatná. Dá sa to čítať tak, že si vyberiete prostrednú a idete, hej. Takže to mám rád. Ja mám aj v tom Kapitánovi Bátorim, je to síce už štvordielný a bude päťdielný cyklus, ale každá tá kniha má svoju vlastnú zápletku, ktorá sa nejako uzavrie. Lebo takéto naťahovanie do nekonečná, že tam splieta 20 dejových línií a napríklad ten George Martin, že to má také, že tá jedna dejová línia sa v priebehu tej 1000-stranovej knihy posunie ako o týždeň a že nič sa tam ako v podstate... nejaké zásadné nestalo, alebo keď stalo, tak v ďalšej knihe sa to odstane, lebo niečo. A teraz to ako nemám to rád. Ako. A kvôli tomu asi možno nečítam tie fantasy ságy. Ale v rámci tej hĺbky príbehu vieš si predstaviť, aby si vytvoril nejaký imaginárny fantasy svet so všetkým, s vlastnou mytológiou, s vlastnými náboženstvami, s vlastným jazykom možno a tak ďalej?
Viem si to predstaviť, ako to si myslím, že by som vedel. Na rozdiel od detektívky zo súčasnosti vytvoriť nejaký ako fantasy svet, tak s tým by som sa vedel pohrať. Ale mňa to ako nezaujíma. Vôbec ma to neláka. Nevidím dôvod, prečo to robiť. Keď jednak mňa baví písať akože o histórii a jednak mojich čitateľov už sú fakt zvyknutí na to, že je to zaujímavé, že je to detektívka alebo dobrodružný príbeh a odohráva sa to niekde na nejakom mieste, ktoré aj navštívili, niečo o ňom vedia, že je to taká interakcia s tým svetom tých čitateľov, ktorí oni poznajú, aj vedia niečo o tej histórii, niečo také. Čiže neservirujem im fakt akože od na zelenej lúke postavený nejaký svet s históriou so všetkým možným, ale ten príbeh niečo im rezonuje, niečo, čo už vedia, čo poznajú. Potom sami mi píšu, že vieš, ja bývam tunak niekde v Hlohovci a mali sme tu, v 16. alebo 17. storočí sa stalo to a to a to a nevedel by si o tom napísať knihu, to by bolo super, že hej, že tak, že toto tam funguje také, že niečo známe, tá história, to mňa zaujíma viac. Ale by som ako teraz začal písať 10-dielnú ságu z fiktívneho fantasy sveta a každý diel bude mať ako 700 strán, to sa nikdy nestane. Zamýšľal som sa nad tým, lebo mám zmluvu s jednou americkým literárnym agentom a toho zaujímalo presne niečo takéto, aby som začal. A dajte to do toho slovanského prostredia, ale nech je to ako Hra o tróny. No, dobre. Tak to nie. To nepoviete. Čiže nič nebude zo zmluvy? Zmluvu s ním mám, len ako zatiaľ sme ju nejakým spôsobom nerealizovane naplnili. No ešte mi napadá teraz, že keď sme sa bavili o tom, že máš nejaké postavy, ktoré už troška lezú na nervy, či je bude aj nejaká tvoja kniha, ktorá fakt bola taká, bol to taký ťažký pôrod pre teba, že sa ti ťažko tak písal. Tak to teraz píšem, ako dopisujem teraz, už ju nenávidím, takže a bude dobrá asi, ale tak ako v rámci mojich kritérií takých, myslím si, že čitatelia nebudú hundrať, ale už ju píšem skoro rok a má to 200 strán, pričom Černokňažníka posledného, ten má 200 strán, som napísal za 2 mesiace, hej, takže to je také, že už sa zaoberám tým teraz väčšinou, že prečo sa mi to tak akože ťažko píše. A ma to baví aj všetko, ale už mám asi 5 rôznych verzií príbehu, mám ako 6 rôznych páchateľov, ako rôznych koncov, všetko možné. A v kuse mi to nejak ako niečo na tom nesedí. Ako. A neviem, čím to je. Snažím sa prísť na to, že v čom bol problém, že mi tá kniha, že ju píšem 4-krát dlhšie než iné knihy toho rozsahu. Hej. Uvidíme, čo na to povedia čitatelia. Už to dostal jeden skúšobný čitateľ, ktorý mi radí všetkým mojim knihám, Mišo Spáda. A si to prečo hovorí, že človeče, to je to čudné, že niečo tam nefunguje. A snažím sa prísť na to, že čo. A myslím, že už som to ako doriešil, lebo už treba v lete ísť niekde k vode a k moru a tak. A už to chcem odovzdať. Tak už teraz to ako, už to doklepávam, práve píšem fakt posledné také už mučia páchateľa, tak už je dobre. A ešte ma zaujíma vlastne ten proces, a to bude posledná otázka. Či teda si nejak zahltený poznámkami, kde čo, ako sa príbeh vyvíja, alebo proste píšeš tak, že proste to ide z hlavy nejak? No, záleží na tom, čo. Černokňažník, to je to, ako ide. Ale to mám samozrejme, mám príbeh rozpísaný dopredu, snažím sa aspoň do určitého bodu, vždy sa to niekde zlomí, zmení, musím to potom znovu urobiť iný záver alebo tak, a tak ďalej. Mám k tomu plno vecí, ktoré si k tomu ako nejak naštudujem, zhromaždím si. On aj ten Rogán v tých prízrakoch na Devíne sa pohybuje v takom ako v podstate reálnom prostredí toho 9. storočia ála Veľkomoravskej ríše trošku, nejaké prvotno predtým, než vznikla. Takže sa pohybuje po rôznych hradiskách, ktoré sú opisované tak, ako naozaj vyzerali. Alebo podľa toho, ako si ich predstavujeme na základe archeologických nejakých nálezov. Čiže som, ale to ide ľahko, k tomu nemám veľa poznámok a vlastne aj ten dej si nepoznámkujem nejak veľmi zbytočne. K tomu Steinovi a Barboričovi, k tým historickým detektívkám, to si rozkresľujem normálne. To ako, keď príde žena, už tu nie je, keď príde manželka domov a vidí ma nad zošitom, kde si ako
píšem a kreslím a ešte si pri tom zamyslenie čmáram niečo a hovorí, tá vidí, o, to ani sa te nejdem ako k tebe vôbec ťa oslovovať, ani nič. Zavriem ťa, dobre? OK. Lebo to vidí, že niečo sa ako, keď mi niečo nejde a neviem to vymyslieť, tak chytím, mám zošit a začnem rukou, ako si kresliť, fakt, že si kreslím schému, ako takže... Takže je to také, že keď vôjde na ten papier, že si rozkresujem, rozpisujem, tak to je, vtedy je zlé. No a k tomuto, ako čo teraz píšem, ten Diabol v zrkadle, čo je štvrtý diel Steina a Barbariča, to som si veľa, veľa nakreslil všeličoho tam. Fakt, že si kreslím ako schémy, kto s kým a v minulosti pred 20 rokmi toto bol jeho v skutočnosti, jeho brat a takéto ako tie v detektívke bývajú tie prekvapivé príbuzenské vzťahy sa tam vynúria z minulosti a niekto zistí, že sú tam dve postavy, že sú dvojičky a tak to neznášam samozrejme. Nikdy by som nepoužil dvojičky. Ako, hej. To je jedno spisovateľské pravidlo, že použiť dvojičky je ako podpásovka. Hej, že niekto a teraz, že... Alebo že niekoho zavraždili a zjavuje sa. Lebo je to jeho dvojča. To je blbosť. Ako, hej, že to je ako... Dvojčatá sú zakázaný prvok podľa mňa dejov. Dobre, tak ja ďakujem Ďurovi Červenákovi za to, že sa zastavil, za tento príjemný rozhovor. Vás ešte čaká všetkých autogramiáda, ak máte svoje knihy, ak nie, náhodou, dole máte ešte možnosť si tieto knihy zakúpiť za veľmi výhodnú cenu, takže potom ich môžete sem priniesť a podpísať. A to už je do nás asi všetko. Dámy a páni, Ďuro Červenák. Ďakujem.